Duch svetosti, nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď k nám. Duch svetosti, príď k nám a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, zošli na nás svoju rosu. Duch svetosti, zošli na nás svoju rosu a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď a dotkni sa našich srdc. Duch svetosti, príď a dotkni sa našich srdc a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď a obviaž naše rany. Duch svetosti, príď a obviaž naše rany a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď a objím naše duše. Duch svetosti, príď k nám, objím naše duše a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď a uzdrav naše tela. Duch svetosti, príď k nám, uzdrav naše tela a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď a odpusť nám naše hriechy. Duch svetosti, príď, odpusť nám naše hriechy a nevzdaľuj sa od nás. Duch svetosti, príď a prehlb našu vieru. Duch svetosti, príď k nám, prehlb našu vieru a nevzdaľuj sa od nás. Duchu svetý, príď a pomôž nám v našej slabosti. Duch svetosti, príď a pomôž nám v našej slabosti a nevzdaľuj sa od nás. Duchu svätý, príď a vzbuď v nás Božie milosti. Duch svetosti, príď a vzbuď v nás Božie milosti a nevzdaľuj sa od nás. Amen.